Ďakujeme pekne, ďakujeme. Príjemný dobrý večer, milí priatelia, vedci. Už zase sú tu vedci. Tvrdia, že tajné vnútorné presvedčenie, že ste lepší ako všetci ostatní, je dobré pre vaše duševné zdravie. Tak, teraz to môžeme okomentovať. Dnes budú účinkovať, milí priatelia, najlepší slovenskí glosátori. Ale je to tajné. Pani Olga Feldeková. A páni Milan Kňažko, Tomáš Hudák a Marian Leško. Ja ako som už vravil, tam naozaj treba dať dôraz na to slovičko, že tajné vnútorné presvedčenie, vtedy je to dobré pre vaše duševné zdravie. Lebo ako to začnete verejne rozprávať, že ste lepší ako všetci ostatní, tak sa môže stať, že to dotiahnete až na ministra financií. Ja sa teším na to, že po dnešnej relácii všetci tí narcisi, alebo narcisovia, teda tí, čo sa majú radi, tak budú chodiť za nami a budú, že som lepší ako ty, ale už. Si mi vystrelil pointu. Áno. Vieš prečo? Lebo ja mám veľmi taký čerstvý zážitok. Kvitnú mi teraz v záhrade tulipány, ktoré som sadila ešte v lani v novembri. Sú prekrásne, lebo som také špeciálne sorty vybrala. Pri všetkej skromnosti sú prekrásne. Zase mi obidvaja s nimi vystrelil. Ale už domov. Odfotila som ich, poslala som ich kamarátke s vetou. Pozri sa, toto sú určite najkrajšie tulipány na svete, nie na tajňaša, tak to som napísala a ona napísala pekné, ale ty by si mala pestovať narcisy. A ja som chcela dať radu, že keď už nevydržím a vyletí tá tajnosť z nás, že sme najlepší, tak treba povedať zázračnú vetičku pri všetkej skromnosti. A už vás nechcem ani počuť, vás dvoch. Ja nepoznám nikoho, kto by o sebe, teraz chlapov, kto by o sebe nemyslel, že nie je nadpriemerný, že je... Všetci si myslia, že je nadpriemerný šofér, nadpriemerne kvalitný milenec, nadpriemerne sa vyzná vo futbale, v hokeji a v politike. A ono to je taká užitočná ilúzia, pomáha nám to žiť všetkým. Len, ako Tomáš povedal, treba dávať pozor, musí tam byť aj výchova. Výchova spočíva v tom, že nikdy nedáme najavo, akú vysokú mienku máme o sebe a akú nízku o všetkých ostatných. Si o sebe myslia, že sú lepší ako všetci ostatní, však si ich teraz vymenoval. Takým sa hovorí pupok sveta. Ale za socializmu napríklad bolo, že všetci sme si boli rovní, ale boli medzi nami rovnejší. A socializmus padol, ale toto delenie ostalo. Stále sú tu rovní, ale sú aj rovnejší. Aká múdrosť! Pri všetkej skromnosti. Ja len chcem opraviť trošku Olenku, za komunizmu všetci si boli rovní okrem Hrbáčova, aby sme teda... Čo to je za nezmysel, že tajné vnútorné presvedčenie? Aké tajné, keď sa o ňom hovoríš? To je to poprvé. A po druhé, ja nepotrebujem tajne veriť a vnútorné... Ja som lepší ako ostatní. Ja to verejne hovorím. Áno, bez nejakej skromnosti. Však ja som priamy človek. A to nie je preto, že ja by som bol taký dobrý, ale tí ostatní stráza hovno. Tam je problém.